Ashwagandha, ako zaklinadlo indickej verzie Harryho Pottera. Obsahuje prach z koreňa tejto prastarej liečivej rastliny účinné zložky pre naše telo? Alebo sme vytvorili nový módny elixír instagramovej mládeže? Ashwagandha, Witania opojná alebo Witania snodárna, Witania somnifera je rastlina z indickej ajurvédskej medicíny, nazývaná aj indický ženšen, zimná čerešňa alebo doslova konský bach. A jak ona smakuje? Jak podkonský! Bežne sa o ňom hovorí, že znižuje stres, zlepšuje kvalitu spania. Údajne zväčšuje aj veľkosť penisu. Byli jsme rádi s tolika velkými americkými penisy. Můj je takhle maličký. Som Roman, som farmaceut a určite si pozri tento diel až do konca. Našli sme odpovede, či nám dá ashwagandha silu koňa, alebo z nás spraví vitálnych milencov. Koně měli krásný velký oči jako ty. Povieme si, aké tvrdenia o nej sú prestrelené, aké pokusy sa vykonávali na ľuďoch, povieme si, aké má nežedúce účinky, pre koho je produkt ashwagandhy vhodný, pre koho nie je vhodný a samozrejme, ako to už poznáš, zostavíme rebríček najkvalitnejších produktov na našom slovenskom aj českom trhu. Nezabudni preto kliknúť na odber, aby ti neunikli aj ďalšie novinky zo sveta zdravia. Alternatívne prírodné spôsoby východnej medicíny sú neskutočne v kurze, od jogy až po ashwagandhu. A mrkni sa napríklad do tohto grafu, ktorý ukazuje rast a predikciu rastu doplnkov za ashwagandhou na európskom trhu v prepočte tento raz na úrovni až okolo 13%. Pred hĺbkovou štúdiou a prípravou na tento diel sme si prešli niekoľkými hodinami sledovania rôznych propagátorov ashwagandhy. Najviac videní mal tento tiktokový chalán, ktorý užíval ashwagandhu po celý rok a popisoval na sebe subjektívne zmeny. Potom som si prešiel dolý zoznam komentárov a buďme optimistickí, budeme predpokladať, že ich nepísali indickí boti. Ak už máš za ashwagandhou nejakú skúsenosť, daj nám to vedieť v komentároch a bude to zaujímať aj ostatných. Povedz nám, či mala pre teba pozitívny, negatívny alebo žiadny vplyv a poďme už k odbornej časti. Vždy, keď robíme nejaký diel o liečivom prípravku alebo o nejakej liečivej rastline, najradšej používame odborné knihy, konkrétne tento Atlas liečivých rastlín a lesných plodov od Kresánka staršieho a mladšieho. Táto kniha zároveň slúži aj ako študijný materiál pre univerzity. Zdrojmi štúdií sú potom dostupné verejné knižnice pre odbornú verejnosť, ktoré nájdeme na internete a všetky zdroje sú potom uvedené dole v popisku pod videom. Ako to už poznáš aj z minulých dielov, napríklad, ktorý sme mali o chlorele, zelenom jačmeni či spiruline, vyzdvihneme hlavne štúdie, ktoré sa vykonávali iba na ľuďoch. Ostatné štúdie vykonávané na bunkových kultúrách alebo na zvieratách nebudeme považovať zatiaľ za relevantné, nech je budúci potenciál akokoľvek nádejný. Z hľadiska farmakognózie je ashwagandha zaujímavá hlavne pre tieto účinné zložky. Ashwagandha obsahuje steroidné laktóny, ďalej sú tu alkaloidy, saponiny, flavonoidy, vitamíny a minerály, ale najzaujímavejšie pre nás budú hlavne vitanozidy a vitanolidy. Z komerčného hľadiska sa používa hlavne koreň, ktorý sa práškuje potom buď do granulátov alebo do kapsúl, prípadne sa z nej vyrábajú čajoviny. No a práve koreň obsahuje tieto najzaujímavejšie zložky, vitanolidy, o ktorých bude hlavná reč. Práve vďaka ním sa ashwagandha radí medzi tzv. Adaptagény, teda látky, ktoré sú schopné stimulovať organizmus a adaptovať sa na zmeny podmienok. Tieto látky napomáhajú odolávať duševnému aj fyzickému stresu. Potřebujete citovou odolnosť. Co to meleš? Napríklad, keď máš nejaký uzavierkový termín v práci alebo nejakú ťažkú skúšku, ak si študent. Adaptagén ti zaručí to, že budeš makať naplno a nič ťa nerozladí. To chceš? A hľa, tuto sú štúdie vykonávané na ľudskom plemene. Ashwagandha znižuje stres a úzkosť. Áno, tento účinok bol skutočne dokázaný. Prešli sme pre teba 5 zaujímavými štúdiami a skúsime ich zhrnúť do jedného záveru. Štúdie síce neboli nejako veľké, bolo v nich do 60 ľudí, ale dobrovoľníci boli rôzneho pohlavia, rôzneho veku a rôznej národnosti. Ale čo je najdôležitejšie, tieto štúdie boli randomizované a dvojito zaslepené. Teraz ti vysvetlím, prečo to bolo dôležité. To znamená, že ľudia do skupín boli vyberaní úplne náhodne a ani samotní vedci nevedeli, v ktorej skupine sú ľudia, ktorí užívajú placebo a ľudia, ktorí užívajú ashwagandhu. Veríš v účinnosť placebo efektu? Samozrejme, že verím. Veľa štúdií dokázalo, že funguje. Výborne, takže
Toto síce vyzerá ako cukríky tic-tac. Tento spôsob je taký zlatý štandard medicínskeho výskumu, pretože je veľmi objektívny. A taktiež v ňom vychádzajú neskreslené výsledky. Aby som ale neznel nejako metodicky zložito, poďme rovno k veci. Subjektom podávali od 240 do 600 mg extraktu z ashwagandy denne počas 30 až 60 dní, no a merali tieto faktory. Za prvé, hladinu kortizolu, čo je vlastne stresový hormón, ktorý sa ti napumpuje z nadobličiek do obehu hneď po adrenalíne pri nejakej stresovej situácii. Kortizol nám umožňuje prežiť stresové chvíle, napríklad keď na teba zaútočí jaguar v džungli, alebo keď dostaneš v práci niekoľko úloh naraz, ktoré nie je možné splniť. Kortizol ovplyvňuje takmer všetky orgán. Všade v tele máme na neho receptory, no a jeho hladina počas dňa kolíše. Najviac ho máme ráno a najmenej večer. Preto som ráno najviac nasratý. No a keď sa zvýši hladina, automaticky sa nám uvoľní cukor do svalov, aby sme túto stresovú situáciu zvládli. Takisto sa dostávaš z relaxácie do maximálnej koncentrácie, aby si všetko prežil. Tvoj tlak rapidne stúpa a rozhodne ti nehrozí pritom spánok. Znie to ako super dávka pre hrdinské výkony, však určite aj poznáš nejaké video, kde nejaká žena alebo teenager dvíha pod vplyvom týchto hormónov auto. Look now at the moment a 15-year-old boy lifts a truck off his father, saving his life. Naše telá sú neskutočné mašinky. Problém však nastáva vtedy, keď je telo v chronickom strese a kortizol je dlhodobo zvýšený. Telo je vtedy v neustálej pohotovosti, no a začne potláčať orgánové sústavy, o ktorých si myslí, že nie sú dôležité. Napríklad začne potláčať trávenie, tiež sa ti môže pokaziť imunita, rastie riziko zápalov a bum, máš tu zrazu stres, bolesti hlavy, ochorenia srdca, problémy s pamäťou, s koncentráciou, tráviace ťažkosti, no a problémy so spánkom, prípadne až priberanie na váhe. Vysoké dlhodobé hladiny kortizolu sú pre organizmus teda veľmi nebezpečné. Ashwagandha spomínaných výskumoch dokázala znižiť túto hladinu kortizolu, čo nám dokazuje aj tento graf, poďme sa na neho pozrieť. Tento graf znázorňuje porovnávanie oproti placebu, kde tiež vidíme, že najväčší efekt sa dosiahol pri dávke 2x denne 800 mg. Takýchto grafov, kde ashwagandha viditeľne znižuje kortizol, je vo vedeckých knižniciach požehnanie. Druhým meraným parametrom znižovania úzkosti a stresu boli tzv. HAMA testy. Tieto HAMA testy hodnotia klinickí psychológovia a psychiatri. A je to taká najpoužívanejšia škála, kde sa hodnotí až 14 parametrov. Napríklad strach, depresívna nálada, nespavosť, rôzne telesné symptómy a tak ďalej. A potom sa ešte hodnotila samohodnotiaca metóda DAS, kde pacienti sami subjektívne hodnotia svoje pocity, čo podľa môjho názoru nie je veľmi presná metóda, ale hlavne, že sa tí ľudia oproti placebu cítili lepšie. Každopádne mrkni sa do grafu, kde jasne vidíme, že bodové hodnotenie úzkosti a depresie viditeľne pri oboch metódach klesli o niekoľko bodov nadol. Ashwagandha to je tá čierna čiara. Celkom divočina na tom je to, že kvalitne fungovalo v tomto teste aj placebo. Ľuďom s psychickými problémami stačilo jednoducho veriť, že sa niečím liečia. Vidíš teda, že aj tá bodkovaná čiara padla o niekoľko bodov v oboch testoch. A to je vlastne to placebo. Okrem prekliatého 30. dňa liečby, kde došlo k zhoršeniu stavu v DAS teste, no potom v 45. dni klesol znova nadol, ale k tomu sa ešte dostaneme. Za účinky proti stresu sú v ashwagandhe zodpovedné vitanolidy, konkrétne vitanolid A a vitaferín A, ktoré patria medzi vitanolidy, no a ich mechanizmus účinku spočíva v regulácii systému hypotalamus, hypofýza nadobličky, ako hovorí, čím sa vlastne znižuje vylučovanie kortizolu. Za druhé v modulácii GABA receptorov. GABA je hlavný neurotransmiter, ktorý navodzuje pocit pokoja a odstraňuje úzkosť. No a za tretie znižovanie oxidačného stresu v neurónoch. No a teraz zjednodušenie pre také ľahké pochopenie. Nervové dráhy sú cesty s autami. Úzkosť predstavuje upchatú premávku, je tam trúbenie, hluk, no a kortizol je vlastne veľmi hlučná siréna sanitky, ktorá všetko ešte zhoršuje. Ashwagandha vypne tú sirénu a posilní policajtov, ktorí predstavujú GABA receptory. Premávka sa uvoľní a antioxidačným účinkom sa opravia poškodenia na cestách. Jasné ako facka, nie? Takto ashwagandha funguje na stres.
Ashwagandha podporuje plodnosť u mužov a zároveň zvyšuje hladinu testosterónu. Naozaj, že by sa už prejavila tá konská sila? Máme tu 8-týždňovú opäť dvojito zaslepenú randomizovanú štúdiu na 57 borcov vo veku 40 až 70 rokov, všetko to boli nefajčiari a mali trochu zvýšený BMI index. Výsledok? Hormóny sa merali zo slín. Konkrétne DHEA sulfát, ktorý je zodpovedný za produkciu testosterónu. V porovnaní s placebom v tabuľke vidíme, že ashwagandha viedla k 14,7% väčšiemu nárastu testosterónu a 18% väčšiemu nárastu DHEA. Výskum zrealizovali aj ďalší vedci, ktorí v metaanalýzach tieto výsledky potvrdili. V jednom z týchto výskumov sa hodnotil aj spermiogram a nechcel sa mi veriť, ale výsledky po 90 dňoch testovania dopadli takto brutálne. Nárast koncentrácie spermie o 167%, nárast objemu ejakulátu o 59%, zlepšenie motility spermí o 57% u oligospermických mužov. To znamená u mužov, ktorí mali zlý spermiogram už pred začatím testov. Metaanalýzy tiež dospeli k záveru, že úspešnosť tehotenstva sa po nasadení zvýšila o 14%. To by ma teda fakt zaujímalo, ako to vypočítali a ako metodiku zvolili, chcel by som byť teda pri tom. Každopádne na dlho som dostal tak pohúrený, že mi to hlava nedávala. Ale nedalo mi aj niečo iné. Prišlo mi to skrátka veľmi moc prestrelené. A nadšenie potom vystriedalo také mierne sklamanie. Pretože presne v tejto štúdii došlo aj ku konfliktu záujmov. Udialo sa totiž to, že nie všetci autori tejto štúdie boli nezávislí. Časť tímu dostala podporu, rozumej peniaze, od výrobcu doplnkov KSM 66 firmy Shri Kartikeya Pharma, aby rekrutovali nimi zvolených dobrovoľníkov. Inými slovami, vedci potvrdili to, čo chcel ich finančný garant. Dobrou správou teda bolo nie to, že ashwagandha z tvojho mierneho výstreku spraví gejzír, ale že autori priznali financovanie v sekcii Conflict of Interest. A tak neberme tieto výsledky ohľadom super spermiogramu ako nespoľahlivé alebo nepresné, ale považujme ich za ovplyvnené. Ashwagandha a nespavosť. Objavili sme celkom zaujímavú štúdiu, kde sa nehodnotil len spánok, ale aj mentálne zdravie a celková duševná pohoda. Má už dlouho psychické problémy? Celou dobu, co ho znám. Tentokrát bola štúdia našťastie spoľahlivá, bola opäť dvojito zaslepená, randomizovaná, počet osôb bol 50 a veková hranica bola nad 65 rokov. Ashwagandha sa užívala počas 12 týždňov dávky 600 mg denne a takto to dopadlo. V skupine liečenej ashwagandhou sa v porovnaní s placebom pozorovalo významné zlepšenie. Hodnotilo sa tzv. Celkové skóre VO-QOL BREF. No a to celkové skóre sa zlepšilo zo 140 bodov na začiatku štúdie na 161 bodov. Ako vidíš, na začiatku štúdie bola kvalita spánku a duševná telosť po stávaní v oboch skupinách porovnateľne nízka, no po intervencii sa v skupine liečenej ashwagandhou pozorovalo významné zvýšenie kvality spánku a aj duševnej bdelosti v porovnaní s placebom. V študovanej skupine sa pozorovalo celkové zlepšenie pohody, kvality spánku a duševnej bdelosti. A populácia taktiež vykazovala veľmi dobrú toleranciu produktu. Účastníci štúdie ho označili za bezpečný a prospešný. No a ten parameter, čo vidíme aj v grafe, to VO-QOL-BREF je vlastne akýsi parameter kvality celkového života, kde sa hodnotili tieto parametre. Fyzické zdravie, napríklad bdelosť, energia, spánok a mobilita, potom psychické zdravie ako pozitívne pocity sebahodnotenia a myslenie a sociálne vzťahy ako sexualita, sociálna podpora a osobné vzťahy. No a čím vyššie skóre, tým lepšia kvalita života. Zábavné na týchto experimentoch je sledovať aj pôsobenie placeba. Z čoho môžeme aj usúdiť, že celkový vplyv na psychiku a na mentálne zdravie je aj ďalší dôležitý faktor a tým je viera. Viera Baťková. Že sa dokážeme vyliečiť. Dobre nám vyšiel aj graf so spánkovým skóre, môžeme sa do neho pozrieť. Tu je to zasa naopak, čím menej bodov spánkového skóre, tým lepšia a hlbšia kvalita spánku. Hodnotila sa kvalita, dĺžka, hĺbka prebudzanie, pocit oddychnutia a podobne. Ja osobne tieto dotazníkové výskumy veľmi nemusím, považujem ich za nie veľmi presné.
a veľmi subjektívne. Rovnako sa tiež v záveroch vyjadrili aj vedci, že štúdie potrebujú hĺbkovejšie preskúmanie a k tomu všetkému vidíme aj to, ako na psychické poruchy veľmi dobre pôsobí aj placebo efekt. Ale aj tak si myslím, že pre ashwagandu by to vyšlo dobre aj v rôznych objektívnych metódach, ako je napríklad polysomnografia, ktorá sleduje EEG, to sú mozgové vlny, a pozoruje tiež dýchanie, srdcový tep a taktiež dokáže rozlíšiť spánkové fázy. A myslím si to preto, lebo tu máme jasne stanovený mechanizmus účinku a to je zvyšovanie aktivity GABA, čo je hlavný inhibičný neurotransmiter pri strese, ako sme už spomínali. Ak by sme to mali porovnať s nejakým komerčným liekom, predstav si to ako taký prírodný diazepam, ktorý pôsobí presne takou istou cestou ako vitanolidy z ashwagandy. Ashwaganda zvyšuje fyzický výkon, áno, aj preto ju veľa borkýň a borcov užíva. Ešte pred prípravou na diel som dostal zaujímavú paradoxnú otázku, ako môže niečo upokojovať a uspávať a zároveň stimulovať a podporovať vo fyzickom výkone. Pomínali sme, že ashwaganda patrí medzi tzv. Adaptogény, no a preto jej účinok bude závisieť od fyziologického stavu užívateľa. Ak je nervový systém preťažený, viac sa prejaví sedatívny účinok cez os hypotalamus hypofýza nad obličky a zníženie kortizolu. A ak je telo viac unavené a potrebuje výkonnostnú podporu, viac sa prejaví jeho stimulačná stránka cez mitochondriálne funkcie. Dôležitá je aj dávka a čas podania. Ak sa podá večer v takých tých vyšších dávkach, tak viac sa prejaví tá sedácia a teda efekt na spánok. Ak sa podá ráno pred nejakou fyzickou aktivitou v nižších alebo stredných dávkach, tak viac sa prejaví ten stimulačný efekt a získaš viac energie a vitality. Preto sa tieto účinky neprejavujú hneď naraz v plnej sile, ale akoby pôsobenie rastliny malo nejakú vlastnú inteligenciu, čo je veľmi pôsobivé. A teraz si povedzme, ako ashwaganda môže zvýšiť výkon a čo hovoria štúdie. Poď sa pozrieť na toto. Toto je graf, kde sa u zdravých športovo založených mužských jedincov vo veku od 18 do 50 rokov sledoval nárast síly jednotlivých častí tela. Tam sa jednalo o 8-týždňový tréning, kde sa porovnávala placebo skupina a skupina, ktorá užívala ashwagandu v dennej dávke 600 mg. Tá bola rozdelená na 2x300 mg. A ako vidíš, najlepší výsledok bol dosiahnutý na bench press a na stehenné extenzie, kde nám rozdiel vyšiel takto. Ľudia užívajúci ashwagandu na konci tréningu vytlačili na prsia o 46 kg viac a ľudia užívajúci placebo vytlačili približne o 26 kg viac ako pred začatím tréningového programu. Pri stehnách tento pomer vyšiel 14,5 kg pre ashwagandu, pri placebe to bolo 9,7 kg. No a v grafe pod tým sa merala veľkosť svalov, prírastok svalovej hmoty, kde vidíme, že výsledok bol o niečo málo lepší pri užívaní ashwagandy. Svaly teda rastli hlavne z poctivého tréningu aj za použitia placeba. Ale rozdiel v zdvíhaní železa, ako si videl, bol výrazne lepší pre ashwagandu. A ešte jedna zaujímavá štúdia na zvyšovanie výkonu z roku 2024. Tuto športovci dostávali 600 mg extraktu z ashwagandy počas 8 týždňov. Boli tam aj muži aj ženy, no a merala sa hodnota tzv. VO2 max, čo je rýchlosť spotreby kyslíka. Tati! Neschováš si nějaký kyslík na potom, až budeš trochu víc nahoře? VO2 max nám hovorí, koľko kyslíka je tvoje telo schopné prijať, transportovať a spotrebovať počas intenzívnej záťaže. Je to vytrvalostná kapacita, ktorá meria kondíciu srdca a pľúc. Moja poznámka počiarov, myslím si rozhodne, že VO2 max by mal byť súčasťou preventívnych prehliadok. No a užívanie ashwagandy počas 8 týždňov výrazne zvýšilo hodnotu VO2 max. V Národnom centre biotechnologických informácií je po zadaní kľúčového slova ashwaganda dostupných vyše 211 výskumov. Osobne ma teší tento obrovský záujem o výskum ashwagandy v posledných rokoch. Nedalo sa nám samozrejme prejsť všetko, aj keď som poklikal na mnohé štúdie, ktoré sledovali spojitosť medzi užívaním ashwagandy a liečbou cukrovky, Alzheimera alebo schizofrenie, pretože sa hovorí, že ashwaganda je naozaj všeliekom na každý problém. Bohužiaľ závery týchto štúdií
výskumy vyšli nejednoznačne, neúplne alebo sa nepoužívali dostatočne vhodné metodiky. Poďme spolu vyhodnotiť odbornú časť ashwagandy. Pri hodnotení narážame na agresívny marketing, propagáciu všemožných účinkov, malé nezávislé štúdie, ktoré účinky dokázali, ale nemusia byť smerodajné. Napríklad sme videli veľakrát, že aj placebografy vyšli tiež dobre, alebo bol výskumný tím na polovicu mierne podmaznutý. Mnohé metodiky prác boli založené na osobných dotazníkoch a subjektívnych pocitoch, ale ďalej tu máme aj ďalší fakt, a to je milióny spokojných užívateľov a dlhoročné skúsenosti spojené s tradičnou liečbou. Stojí za tým naozaj ashwagandha, alebo sme všetci v dobrej placebo skupine. Človek pri takom množstve faktov a informácií stráca pojem o tom, komu a čomu môže vôbec veriť, a je to úplne pochopiteľné. Ak ťa ale zaujíma môj osobný odborný názor z farmaceutického hľadiska, tak ja verím týmto veciam. Mechanizmus účinku, vzťahu medzi štruktúrou molekúl a ich účinkom, vzťahu dávke a účinku, biologickej variabilite, farmakokinetike, farmakodynamike a nežiaducim a vedľajším účinkom. Pretože toto nejako neobabreš, aj keby si bol skorumpovaný vedec a podfúkol si číslo v tabuľke. Po lopate buď sa ti zdravotný stav po užití prípravku zlepší, zabraníš ochoreniu, alebo sa úplne vyliečiš, alebo sa zbruješ a rozkašľuješ, rozbolí ťa hlava, alebo popleneš do útlmu, alebo zomrieš na toxické účinky. A ak sa ti nič z toho nestane, tak tvoj produkt zaručene nemal žiadne účinky. Ashwagandha má v sebe reálne farmakologické látky, a to sú vitanolidy, ktoré pôsobia na GABA receptory cez os hypotalamus hypofýza nad obličky so znížením kortizolu, čo je jasný mechanizmus účinku, a to jasne hovorí o tom, že účinok ashwagandhy nie je založený iba na placebo efekte, ale prešiel všetkými stupňami toho, čomu môžeme z farmakologického hľadiska dôverovať. Ešte moc to bolo? Tak ideme na to, pre koho je produkt vhodný. Na základe spomínaných štúdií uvediem vhodné prototypy užívateľov, komu môžeme ashwagandhu odporúčať. Sú to ľudia so stresom, úzkosťou, problémami so spánkom, teda rôzni manažéri, študenti pred skúškami, fotografii a pracujúci ľudia, ktorí sú pod vysokým tlakom. A všetci tí, ktorí nechcú užívať benzodiazepíny a uprednostňujú prírodné možnosti. Ďalšou skupinou sú potom rekreační športovci, pre ktorých je typická únava alebo slabé osobnostné výkony, znížená energia a slabé silové tréningy. A pre všetkých tých, ktorí pociťujú slabší fyzický výkon. Poďme na negatívne účinky pri užívaní. Ashwagandha je pri bežnom dávkovaní bezpečná a dobre tolerovaná, ale ber do úvahy aj tieto najčastejšie nežiaduce účinky. Medzi ne patria gastrointestinálne ťažkosti, ako je nausea, to je taký ten pocit na zvracanie, potom tam patrí hnačka, vracanie a bolesti brucha. Ďalej tu máme somnolenciu a sedáciu, teda ospalosť a takú oťapenosť. Potom tu patria bolesti hlavy, závraty a spomenul by som určite ešte anhedóniu, ktorá je označovaná za takú temnú stránku ashwagandhy. A jedná sa o akúsi stratu radosti. Ukazoval nám ju aj tento graf, kde vidíš, že v tom DAS hodnotení, v tom subjektívnom hodnotení, v 30. dni testovania došlo na 15 dní k zhoršeniu psychického stavu. Sranda, že aj pri placebo, čo je fakt divné. Ďalej tu máme zriedkavé, ale o to závažnejšie účinky. A sem patrí hepatotoxicita, čiže poškodenie pečene, kde môže byť zvýšená tranzamináza, potom tu máme poruchy štítnej žľazy, alergické reakcie, kožné prejavy, svrbenie, exantém, čo je vlastne taká veľká výražka alebo výsev, a potom to môže byť angioedém, čo je opuch tváre. To boli vlastne zriedkavé nežiaduce účinky, ktoré sa môžu prejaviť naozaj len pri nejakej vysokej citlivosti na ashwagandhu, alebo ak je použitá príliš veľká dávka. No a potom tu máme ešte interakcie s inými látkami alebo s liekmi. Ashwagandha sa nemá užívať spolu s liekmi na štítnu žľazu, so sedatívami a hypnotikami, ako sú napríklad benzodiazepíny, zopiklon alebo zolpidem. Ďalej nemohol by sa užívať s alkoholom, s imunosupresívami, s liekmi na tlak na diabetes a imunosupresíva. Kto by sa mal tomuto doplnku radšej vyhnúť? Určite sú tu od tehotnej ženy, kde je prísna kontraindikácia. Ashwagandha môže vyvolať dokonca
dokonca potrat. Ďalej sú to dojčiace ženy, tam nemáme vôbec žiadne dáta. Potom sú to pacienti s ochoreniami pečene, pacienti s ochoreniami štítnej žľazy a ľudia s autoimunitnými ochoreniami, ako je napríklad skleróza multiplex alebo lupus. Dávkovanie. Vždycky sa riad pokyny výrobcu, ashwagandha nemá nejako presne stanovené dávkovanie. Záleží tiež, či ju máš vo forme kapsul, granulátu alebo čajovej zmesi. Dám ti ale odporúčanie, neprekračuj dávku 1600 mg denne. Aj vo výskumoch sa používala maximálne takáto dávka. Ak prekročíš toto dávkovanie, zvyšuješ riziko výskytu nežiaducich účinkov. A tiež ju neužívaj viac ako 12 týždňov, ako spomínaný borec, ktorý ashwagandhu užíval až rok, pretože ashwagandha z tohto hľadiska z dlhodobého užívania nie je vôbec preskúmaná a navyše je to adaptagen a adaptagen by sa mal používať len počas krízových chvíľ a situácií alebo počas záťaže. Stojí ti teda ashwagandha za kúpu, ak patríš do spomínaných skupín, ako sú manažéri, športovci, vyťažení ľudia pod dlhodobým stresom, tlakom, ktorí uprednostňujú prírodné spôsoby, tak áno. Daj si však pozor na možné interakcie a nežiaduce účinky, ktoré sme spomínali, alebo v prípade sa o vhodnosti používania porad so svojím lekárom alebo lekárnikom. Takže neboj sa v prípade potreby opýtať aj mňa, ja mám rád svoju prácu a rád ti zodpoviem na každú otázku, ak budem vedieť. Môžeš sa vyjadriť dole v komentároch alebo mi napísať osobne. Keďže pozeráš toto video až do konca, za odmenu ti ponúkneme výber top 3 najlepších produktov, ktoré sú dostupné na slovenskom a českom trhu a dostaneš teda nezávislý, firmami neovplyvnený, nesponzorovaný rebríček. Hodnotili sme hlavne kvalitu, čistotu, dodržiavanie štandardných výrobných postupov, certifikáty a spokojnosť ľudí v recenziách. Takisto celkový pomer kvalita a cena a tiež prípadné škandály či nečestné jednanie firiem. Nech sa páči. Na 3. mieste sa umiestnil Solgar Ashwagandha Root Extract. Je to stabilný a dôveryhodný výrobca. Je to taká voliteľná voľba, ak chceš značku s dlhodobou reputáciou. Cena vychádza okolo 32 € na 60 kapsul. Na 2. mieste sa nám umiestnil Gal Sensorial Ashwagandha. Je to dobrý výber, ak preferuješ klinicky overenú účinnosť. Produkt je patentovaný so silnou klinickou databázou a čo je takou zaujímavosťou, tak okrem koreňa obsahuje aj listy. Takže ak chceš bojovať hlavne proti stresu, tak kľudne do toho. Cena je nejakých 14 € za 60 kapsul. No a na 1. mieste sa nám umiestnili produkty, ktoré obsahujú KSM 66. Tam je už jedno, akého výrobcu sa jedná. Za dobrú cenu je dostupný napríklad aj Jim Beam, Botanic, No Foods, Vitalit, Brainmax, Swanson. Je to patentovaný extrakt s veľkým počtom klinických štúdií a čo je dôležité, je vyrábané čistou green chemistry cestou. Spĺňa všetky princípy GMP aj ISO a má množstvo certifikátov a vyrába sa extrakčnou technológiou, kde sa nepoužívajú chemické rozpúšťadlá, takisto tam nie sú obsiahnuté žiadne listy, takže je zabezpečená čistota vitanolidov, inak slovensky povedané prémiová kvalita. Takže kúkaj sa dobre na obaly, či tam máš označenie KSM 66. Mám to tam? Zrovna tento produkt to tam nemá, pretože niekedy sa vyrába aj taká lacnejšia verzia, ktorá neobsahuje túto patentovanú ashwagandhu. Toto nie je teda produkt prémiovej kvalite. Ak ťa tvoja zvedavosť dostala až sem, znamená to, že ti záleží na tvojom zdraví. Naše videá stoja veľa času a úsilia, prechádzame desiatky štúdií, ktoré častokrát prekladáme z cudzích jazykov do zrozumiteľnej reči. My ti ďakujeme, že naše videá sleduješ až do konca a ak chceš oceniť našu prácu, môžeš kliknúť na tlačítko odber, pridať komentár alebo ponovo môžeš kliknúť aj na tlačítko vďaka a pozvať nás na kávičku. Pre teba je to maličkosť, pre nás obrovská motivácia tvoriť pre teba ďalší obsah, ktorý môže mať reálny dopad na tvoje zdravie. Na budúce nás čaká téma detskej a dospeláckej imunity, tak si to nenechaj ujsť a teraz na obrazovke uvidíš ďalšie videá, o ktorých si YouTube myslí, že by ťa mohli zaujímať. A raz sa k ním určite vráť a teraz sa zasmej na pár záberov, ktoré nám nevyšli. Ďakujeme, ostaňte zdraví a čau, vidíme sa na budúce. Presto to poviem aj dobrovoľníkoch, teraz neviem ako to je. To je podľa vzoru chlap, tak musí byť dobrovoľníkov. Toto ešte raz si to trošku zagadžoval. Hej? Delí o jeden veľký zisk. Delia.
Hej, celkový zisk delí stovky firiem. Delia.